od detstva, že chceme, toto musí byť na škole. A to už budem tie roky, keď som mal možno 12 rokov. Teda, že vieš, aj do školy, keď sme chodili. Mama mi tým nedrgol. No, Jurko vás pozdravuje, ale sa mi to prerušilo. Bol pred robotou, pozeral, kde zaparkuje. Tu je značka. Tu je tá cesta. Je dole. No však tam už, keď vôjdeš dolu, prechádzaš si tam. To už není nič. No. Už. Pozri sa, slaninka. Daj si, dám ti? Ja si dám na rohy. Takto. A ešte jednu várku mám krabicu. Tak ešte môžeš piť. Ja vypiem krabicu. Ale vedela, vypí. A ešte tam mám aj na ukladané poličky. Vypí. Na rúži ti ho aj dva, no keď sa mali dva. Ale jedno. No čo, zbalíme sa, ideme na to. Ďaleko hlad nemáš? Mám. Ale sranda. Pajštúnek, pajštúnek. No, je to sranda? Je. Ona musela ísť jedine dole.
kráľom Ludovitom I. hrad Pajštún za inú majetku. Po smrti Ludovita nastúpil na trón kráľ Zigmund, no aby sa vôbec udržal na tróne, musel si bohatými darmi kupovať priazeň magnátov 15. a 16. storočie. A tak sa po 50 rokoch dostal hrad Pajštún z kráľovského vlastníctva do rúk Petra z rodu Grófov zo svätého Jura a Pezinka. Tento rod vlastnil rozsiahle hradné pánstva na oboch stranách Malých Karpát. V 16. storočí v roku čakal očakávaný rodiča, narodila sa mu dcera. A tak po jeho smrti v roku 1543 zomrel bez následníka a celé vlastníctvo Grófov do svätého Jura a Pezinka pripadlo úmrtným právom kráľovskej koruny. V roku 1552, 9 rokov po smrti Krištofa, získal hrad Pajštún do užívania prívrženec kráľa Ferdinanda I. Hlavný kapitán Bratislavského hradu, bratislavský župan Eksaum. Povedal, tak sa dusíš až. Ale ja hovorím, môže, že to nechutí, však ja som to ani raz nepovedal. Pozor, aby mi to nikto nezjedol. Čak, ale to je, ale keď sa ma spýtaš, čo som jedol, tak ja poviem, že som jedol polievku, ale nie omáčku. Ja to zjem, ja to môžem jesť celý týždeň, každý deň, mne to chutí. Ale nebudem tomu hovoriť omáčka. A v tom je ten rozdiel, nebudem tomu hovoriť omáčka, keď na hustotu je to pre mňa. U mňa je omáčka. Dobre, to, čo mám hovoriť. To vždy Ľubke povie, či chceš jesť múku, však, alebo však, ale to je dobré, a ty keď urobíš omáčku, ty robíš múku. No, to je také pekné. Také do rozprávky by sa to hodilo. Je to pekné, Dari? Alebo tam ju mali aj odfotiť. Dáča, vypeňujeme, ťa odfotíme. Nie, Jurko, ja do kopca, keď nemusím, nejdem. A ešte ma budete nejsť. Ten hrad, kde sme boli. Čo sme zliezli dolu? Tá odhľadu neumrme, keď sme došli o jednej domov nad ránom. Odhľadu, keby sme týždeň nejeli. Mama išla na Zahorie, vidíš, mohli sme si tu stopnúť, ale nie je to na tomku.